Voňali by nám naši životní partnery aj pred 100 rokmi, prečo nám chutia aj zapáchajúce jedlá a spoznali by sme podľa arómy svoje rodné mesto? O tom všetkom sa budem rozprávať s antropologičkou Slovenskej akadémie vied Jaroslavou Panákovou. Som Julia Zelenková a toto je 24 Podcast. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A ja ďakujem, že ste prišli. Do akej miery naše zmysly ovplyvňujú náš každodenný život a možno aj to, ako vnímame svet okolo seba? Nemyslím tým teda, že či mám slabý zrak alebo dobrý zrak, alebo či sa v noci budím na nejaké ruchy, ale skôr možno to, kam ma to v tej spoločnosti dáva, aké si vzťahy vytváram, čo mám rada, aká je moja osobnosť napríklad. Áno, samozrejme, zmysly sú veľmi dôležitou súčasťou každodennosti. To, ako nás ovplyvňujú napríklad na neurologickej úrovni alebo chemickej, samozrejme, skúmajú prírodné veci a majú na to svoje špeciálne metódy. Takže ja ako antropologička sa sústredujem hlavne práve na tie vzťahy. A tu je niekoľko oblastí, ktorými sa zaoberáme. Takže zmysly, napríklad teda zrága vizualita alebo olfakcia a pachy, tie ma teda najviac zaujímajú. Vlastne skúmam z pohľadu toho, ako ich ľudia reprezentujú, to je jedna taká veľká oblasť, olfaktické, vizuálne reprezentácie. Ďalšia taká veľká oblasť je to znamená, čo možno tak, aby sme to pre ano. bežného človeka vysvetli, že čo to znamená. No, Dan Sperber vlastne hovorí o tom, že napríklad pachy sú výborné symboly. To znamená, to k tomu pridáva Konstant Klasenová tak, taký, takú ideu, že vlastne pachy sú akoby kultúrne kódy. Mm -hmm. My vlastne na jednej strane vnímame nejak telesne, hej, vlastne to je aj nám dané biológiou, ale ten vnem, to napríklad pach, to už je mentálna reprezentácia, to už je konštrukt. A my k tomu pridávame ešte ten sociálny a kultúrny aspekt. Napríklad to, že nám rúža vonia, je jedna záležitosť, môže nám vojať teda príjemne, ale to, že sa nám napríklad v európskej kultúre, a teraz to trošku so všeobecným, spája táto voňa napríklad s láskou romantickou, hej, to už je vyslovene kultúrna záležitosť, to už je kultúrne podmienené. To je to, tak čo tiež, sme si k tomu pridali v podstate. My... Áno, to si pridávame uh -huh. my vlastne kultúrnou skúsenosťou, tým, ako žijeme, práve aj tou každodennosťou, v podstate poznaním. A samozrejme je to aj otázka vystavovania sa treba s určitým pachom. O tom píšu aj prírodní veci aj To má obrovský vplyv na to, aj ako vôbec sme schopní vnímať určité pachy alebo určité všeobecne v nemi. To znamená, zoberte si nejaké dieťa, ktoré vyrasta v rodine, kde je mama kuchárka v školskej jedálni, po obede nemá čas na neho, tak si ho zoberie do práce a on vlastne vyrasta v tej školskej jedálni. Takže bude vystavovaný týmto pachom a nebude mať potom problém vlastne v dospelosti identifikovať určité pachy. Napriek tomu, že treba z nikdy nebol vyučený za kuchára. Alebo si zoberte, píše sa o rôznych národoch, o rôznych kmeňoch, lesoch, pralesoch, kde majú obrovskú schopnosť identifikovať rôzne pachy aj v rámci, treba, z jednej rastliny a dokonca e, sa spoliehajú na tie pachy aj v, vlastne v priestorovej orientácii. Mm -hmm. Čo bežný Európan a robili sa výskumy teda na rôznych etnikách Európy, nie je toho schopný. Hej. Ďalšia vec, e, tiež taká obrovská domena týchto výskumov je vlastne antropologicko-lingvistická, pretože jedna vec je identifikovať nejaký pach, byť si vedomý, že aha, tu je tento pach v rámci iných pachov. A druhá vec je, že sme schopní ich pomenovať. A to sa vlastne potom skúma akoby taký slovník, pachový doslova, koľko rôznych výrazov má Slovenčina na rôzne pachy, hej, napríklad. Koľko? No, to nevieme, nie je to ešte dobre preskúmané, ale vieme, že robili sa rovne, rôzne porovnávacie, výskumy, že vlastne v niektorých iných jazykoch, hlavne takých malých národov, malopočetných, vlastne tých výrazov je viac. Hej, alebo že sú bohačie, alebo že sú možno viac koncentrované napríklad na to rastlinstvo, hej, keď spomeniem ciname z Bolívie. Čiže je to zase dané proste kultúrnou skúsenosťou. Jednoducho, ak ste od rána do večera v lese a potrebujete sa tam zorientovať, tak si to možno časom aj pomenujete a mhm. kategorizujete. Že uh, napríklad citrón, keď je nezrelý, vonia inak ako už keď je zrelý a majú tak, na to nejaký iný pojem. Presne pojema, tak, no? dokonca mhm. môžu mať 20 výrazov rôznej zrelosti a tým rôzneho rôzne no. jeho pachu. A vedia, čo s tým ovocím v, tom, v tej fáze asi robiť. Presne áno? tak. Mhm. Vedia, na čo to je určené a čo je dôležité a tam je taká ako konštanta, pretože to je vlastne taká tiež zaujímavá vec, že, že čo je teda variabilné kultúrne a čo je akoby konštantné. Tak jedna taká konštanta je, že my vieme, alebo pre nás pachy sú buď príjemné alebo nepríjemné, ale pridáva sa ešte do tej triády to neutrálne, hej, mm. ale to je tiež vlastne v podstate kultúrne determinované. Ale minimálne toto delenie je vlastne konštantné. Nachádzame ho v rôznych kultúrnych spoločenstvách. Ďalšia vec je dôležitá... A keď sa môžem k tomu spýtať, ak hovoríte príjemné, nepríjemné, je niečo aj univer, univerzálne nepríjemné ano. pre všetkých a univerzálne príjemné pre všetkých? Univerzálne nepríjemné je všetko, čo je spojené s hníucím telesným pachom alebo jednoducho s nilobou alebo s rozkladajúcim sa telom. Vo všetkých kultúrách. Áno, to je, to je vlastne spojené e, pravdepodobne s evolúciou a s nejakou našou stratégiou prežiť a vlastne vymedziť si, aha, toto je toxické, toto už nie je a toto je niečo vlastne zomierajúce a mŕtve. Toho sa nesmiem dotknúť. Môže to treba šíriť choroby alebo tak. A toto, toto je živé. Hej? S príjemným tam je problém. Tam to nie je také univerzálne. Nejaká Ale... vôňa bábetka povedzme je pre všetkých um... príjemná alebo nie? <laughs> Neviem, či sa robili také výskumy. Viem, že sa robili výskumy skôr akoby opačne, že kam sa to bábetko ťahá a či mu príjemné to materinské mlieko a prečo to napríklad robil Joel Kandau s veľkým tímom, teda ja ho venujem ako za antropologa, ale bol tam obrovský tím rôznych prírodných vedcov, imunologov a podobne. Robili taký veľký projekt, Kolostrum sa to volalo. A vlastne tam prišli na to, čo je teda obrovský problém celkovo výskumu pachov, že e, babetko sa ťahá za mamou, hej, na, aj hneď po narodení e, vlastne na hruď a tak ďalej, ale že keď oddelili vlastne steroid, ktorý je v tom aj v plodovej vode, aj v kolostre, tak vlastne e, dieťa prijavilo averziu. E, nejak neverbalne, samozrejme. Nejak, Čiže keď nejakú častej arómy oddelili áno, od toho kolostra. Áno, to, no? Takže a, takže vlastne im to len potvrdilo, že musí tam byť celý ten kontext v tom, hej? A to je vlastne problém aj antropologických výskumov, ale aj tých prírodovedných, že e vy vlastne môžete ten robiť ten výskum, teda konkrétne keď o pachoch hovoríme, v laboratóriu napríklad, kde máte skutočne čistý stôl, čistý vzduch, tak poviem, a vlastne dáte len ten jeden pach. Ale v teréne, ako je antropologický terén, že priamo idete za tými ľuďmi a žijete v ich každodennosti, tam tie pachy máte vždy v kontexte a máte ich spojené. A teraz mhm. je otázka, či vlastne aj tí vaši informátori vedia jednotlivé tie pachy oddeliť a ako to robia. Ešte k tej hnilobe chcem povedať, Vedať, že teda ja som robila výskum na Čukotke u pôvodných národov Čukčov a Jupik. My ich teda voláme eskimáci, Jupik. Oni sa na to neurážajú, ako teda Kanadský alebo uh, Aliašský. To sú tí, ktorí žijú aj na Aliaške, áno? A na Aliaške, uh -huh. na ostroch Svetého... Uh, uh, vlastne St. Lawrence Island, uh -huh. svetého Vavrincia, uh, tam sú také osady Gembel a Savunga a tam žijú vlastne presne ich príbuzní, Jupik. Doko dokonca aj naozaj uh, pokrovní príbuzní, že sa dá urobiť genealogická schéma uh, ich, ich príbuzenstva. A uh, majú vlastne, uh, to je veľmi tiež zaujímavé, že vlastne ich porovnať, pretože uh, keď hovoríme o pachoch, môžeme hovoriť aj o akési, uh, deodorizácii a vlastne to, ako sa pachy vytratili z našich životov počas modernizácie, tak my môžeme porovnať tú americkú modernizáciu vlastne u tých uh -huh. Jupik v Náľaške a tú modernizáciu na Čukotke, ktorá bola sovietská predovšetkým. Bola samozrejme aj predsovietská, predrevolučná, ale bola aj tá sovietská. A ako a sa tam to úplne odlišuje? inak reagujú na ten vývoj pachov? Áno? Podľa toho, aká bola tá modernizácia. Tak je to skôr ako v takých začiatkoch tých, toho výskumu. Robila to hlavne Jamin Pasternak, Svetlana. Tá má výskum aj tam, aj tam. Ale v podstate k tej hnilobe ešte môžem povedať, že, že je prítomná u nich vlastne jedle de facto. Ale nie je to teda hniloba niečoho čo zomiera, ale niečo, čo sa rozkladá. V podstate sú tu fermenty. Takže je to chemicky trošičku iná záležitosť. A e, oni vlastne, mnohí z nich si toto jedlo, ktoré je teda založené na fermentácii, meso, ktoré fermentuje, veľmi považujú. A to je vlastne tiež obrovská akoby, kultúrna záležitosť. Ale chutí im alebo si to považujú, pretože to je niečo tradičné, čo ich spája s ich históriou? To je práve tá vec, že to je vlastne veľmi akoby, kultúrny konštrukt, že čo vám chutí a čo vám vonia. Samozrejme, je to zároveň aj identita a vymedzovanie sa voči iným, ktorí, povedzme, napríklad ja, ako oni to volia, Laliuromka, mm -hmm. niekto, kto príde, kto je nečukča a e tak sa až, až vlastne smejú nad nami, že nie sme schopní e vlastne takýto zápach vôbec prijať je pre nás v podstate niečo, čo by nás prepichovalo, nie sme na to zvyknutí. To o tom píše aj Joel Kandall, vlastne v súvislosti s pitevňou, že sú to strašne ostré zápachy. Um, tak pre nich um, oni sa tiež teraz um, veľmi odlišujú navzájom, lebo samozrejme pachy um, sú niečo, um, čo je subjektívne vnímané a každý jedinec sa odlišuje, ale v rámci toho kultúrneho spoločenstva môžeme nájsť nie, niečo spoločné. Čiže my aj v tom v rámci kultúrneho spoločenstva je nejaký kultúrny kód, že také to tradičné jedlo, hoci zapácha, je významné, je dôležité, je zdravé, treba ho jesť. Bez neho, ak ho nebudeme mať a nebudeme ho jesť, pravidelne nebudeme skutočný jupik. To je kultúrny mm -hmm. kód. Ale iná predstava hovorí, to už vlastne je zase vlastne to subjektívne vnímanie, že treba 14-ročná tínežerka povie, ja to jesť nebudem, mne to jednoducho zapácha strašne, nedávajte mi to. Ale sedí pri rodine, treba, ale možno nie, možno sa vzdiali aj, mm -hmm. aj s mobilom a uh, jednoducho to bude odsudzovať. A to je zase zase vymedzujúci moment hej, aj v rámci kultúrneho spoločenstva, že chce sa nejak vymedziť. Uh, ale skutočne subjektívne subjektívne to môže zapáchať. No ja som ochutnala, keď vás môžem prerušiť... Na... Islande toho fermentovaného žraloka. Neviem, či si to takto podobne pripravujú aj tí upici, ale oni to meso v podstate ako keby zakopali na niekoľko týždňov do zeme, kde prebiehal ten proces hniloby a potom sa to jedlo. Bez toho zakopania by to meso ani nebolo konzumovateľné, lebo bolo veľmi tvrdé a páchlo to strašne silno ako amoniak. A chuťovo to nebolo až také hrozné ako tá vôňa, ale nebolo to ani nejaké extra dobré. A oni, tí Islandiania tiež vedia, že je to v podstate niečo, čo smrdí ale majú to skôr možno už ako takú nejakú, neviem či iba turistickú atrakciu alebo niečo, ale je, je sa to naozaj vo veľmi mali, maličkých množstvách. Tak neviem, ako títo jupici. Áno, pripravujú to tak. Ale to je vlastne mrož v danom hm. prípade, kde vlastne e, celú kožu mroža z nej urobia akoby taký vak a do nej naložia všetky vnútornosti, pokrajnové sa hlavne vnútornosti a to dajú, áno, do zeme, vlastne mali také jamy kedysi no a v podstate keď to urobia na jeseň, tak vo februári v marci to začínajú vyberať, aby proste prežili zimu. Ale mm -hmm. je zaujímavé, že potom sú ľudia, ktorí v tomto kultúrnom spoločenstve v rámci osady ktorým to zapácha nepríjemne, ale chutí a zjedia to presne ako vy vravíte, že, že si držia nos, ale v podstate áno, hej, tak metaforicky povedané a zjedia to a sú nadšení. A potom sú ľudia, ktorým to aj nevadí, ako to páchne, v podstate to majú aj radi a ja, chuť je на духхомілу. Euh, Takže, takže sú tie, akoby, to spektrum je rôzne, hej, že nie je to také nejaké jednotné. A čo je dôležité, je, že ako sa to potom využíva práve v tej reprezentácii seba alebo reprezentácii toho etnika. Čiže keď oni už povedia na tej úrovni až e, kolektívnej, že my to musíme jesť, toto je naša identita, tak to už má zase ďalší aspekt. To je práve potom to, že ten pách ako symbol sa preniesol aj do nejakej kultúrnej kategorizácie, toto je dobré, toto je zlé, toto sme my, toto nie sme my. A vytvára to aj hranicu, vlastne toto sme ešte my, toto je Jupik a toto ste už vy, ktorí ste prišli, pristahovalci, či už Rusi, Ukrajinci alebo iní. A možno ešte tam je nejaká tenká hranica s, s čukčami, hoci čukčové jedia podobné meso, ale možno sú tam ešte nejaké rozdiely, kde... Aha, toto robia čukčové, toto robia Jupik uh, s tým mesom. Hej, Prečo ste si vy práve tento región vybrali na výskum Sibír? No, a túto oblasť. Čom to bolo je, je taký jaký názor, že antropolog si nevyberá terén, ale terén si vyberá jeho. A David McDougall, vizuálny antropolog, významný mi povedal, keď som, nie že stiažovala, jednoducho som mu hrabila, že no niekedy mám ťažkosti v teréne, ťažko sa mi tam pracuje, pretože je tam teda silný alkoholizmus, že niekedy jednoducho sa neviem stretnu s tými informátormi, tak on by povedal, že informátorov si musíme zaslúžiť, alebo takých, ako si zaslúžime, takých máme. Každopádne, ja som študovala v Petrohrade a tam som vlastne začala výskum v ich ústave malopočetných národov Severa, ktorý je špeciálne vytvorený pre nich, alebo bol vytvorený v 60. -tých, 70. -tých rokoch. Pedagogická fakulta de facto to je a Polárna akadémia, to je ďalšia taká inštitúcia, kde študujú. Takže študenti zo Sibíry a z ďalekého východu ruského prichádzajú tam študovať a s nimi som sa tam začala jednoducho baviť a robiť výskum taký priamo v Petrohrade. A potom samozrejme som chcela ísť aj na, na ich, do ich rodiska, takže som poprosila jednu informátorku, Viktoriu Kerginvat, a ona ma tam zaviedla prvý raz a, a tam vlastne už som išla potom neskôr sama. Takže, takže bola to vlastne taká súhra okolností. No a tie zistenia, ku ktorým ste tam došli, sú oni aplikovateľné aj na nás, lebo aj tu sa spoločnosť modernizovala, tiež tu bolo združstevňovanie a podobne, veď to Slovensko bolo veľmi agrárne. Antropológia vždy pracuje vlastne z, na mikroúrovni, pracuje s malými de facto skupinami, alebo skupina, buď teda ak vo veľkom meste, tak s malými skupinami, ak v dedine osade, tak na dedine alebo v osade, tak vlastne je to nejaké malé spoločenstvo. V danom prípade hovoríme treba o osade Nové Čaplino, ktoré má okolo 400 obyvateľov. A vlastne to, čo zistím tam, tak nemôžem preniesť na Slovako samozrejme, alebo vôbec na Slovensko. Ale čo viem preniesť, sú isté modely kultúrne, kultúrne vzorce, ktoré si viem všímať tu. Čiže napríklad, a to už potom by som zachádzala asi do porovnávania skôr, práve ako tá sovietská modernizácia, čo urobila tam a čo treba naša socialistická modernizácia urobila tu to si samozrejme, to stojí za, za výskum, určite by som sa tomu chcela venovať. Ale každopádne e, platí, platia podobné vzorce typu e, štátna kontrola a cez štátnu kontrolu išla aj kontrola verejného zdravia a hygieny. E, takže napríklad na Čukotke sa priviezla voda v podstate, samozrejme, že tam bola voda z ľadu alebo z potoka a tak ďalej, ale nebola tak maso, vlastne masovo využívaná na varenie alebo na umývanie, takže oni tam založili treba verejné umývárky, hej, umývárne, kde, kde chodila vlastne celá dedina, raz ženy, raz muži, mali to raz za týždeň a tam sa mali umývať. Uh, priviezli im, ja neviem, mydlo. Uh, naučili ich variť na vode, čo predtým skutočne nebolo také časte, že, že mali proste iné druhy jed, jedal. Um, a uh, taktiež zaviedli uh, rôzne spôsoby uh, kontroly na internátoch. Deti z tundry priviezli do internátnych škôl, uh, takže oni vlastne aj uh, študovali v nejakom centrálnom stredisku alebo nejaké väčšej rodin, vlastne dedine, sú mimo rodín. No. Uh, tam aj vyrastali a chodili uh, vlastne k svojim rodinám, alebo teda cestovali k svojim rodinám do tundry až na leto. Uh, to malo obrovský vplyv na strašne veľa. Uh, rôznych vecí, samozrejme vzťahy, jazyk, ale aj tieto zmyslové. Hej? Čiže tam vlastne došlo, ja som to aj nazvala vo svojej štúdii, akoby sanitácia, hej? že, že uh, sanitujeme... Uh, vlastne vás ako v podstate ako národ. Chceme z vás spraviť národ civilizovaný. E, toto všetko sú atavizmy a vy teraz budete Čukčovia príkladom, ešte to bol taký špeciálne, že nielen Nenci alebo iné malé národy, ale vy, vy práve Čukčovia a Jupik, budete príkladom, pretože ste úplne na kraji Ruska, tak budete takým etalónom toho, ako sa vlastne takýto zastaralý vlastne národ môže premeniť na niečo civilizované a stanete sa sovietskými občanmi. Hej? A samozrejme, tieto veci sú strašne radikálne, a vypukle U nás to takto až nebolo. Ale v podstate tá industrializácia u nás tiež viedla k tomu, že teda ideme zaviesť nové, nové spôsoby. Hej, čo je to čistota vôbec? Ako vnímame čistotu? Ako sa má upratovať? Ako sa máme starať o telo? Príkladom napríklad z Ruska je, že v Jekaterinburgu vznikali závody obrovské Uralmaš, hej, napríklad. A tam prichádzali v podstate rolníci, ktorí od nuly stavali tento závod. Najprv si museli vlastne postaviť takzvané zemľanky alebo nejaké baraky, kde by vlastne prežili aj tie ťažké prvé zimy, kým závod vôbec postavili a kým postavili prvé ubytovne. A mnohí títo rolníci prišli možno celkom akoby prostredia, kde samozrejme sa pralo nejaké ľanové košele a tak ďalej, všetko toto bolo. A prišli vlastne do prostredia, ktoré bolo horšie, hej, kde, kde tá hygiena sa ťažko udržovala, bola tam skupina ľudí, ktorá pracovala deň, niekedy aj noc. V barákoch sa tá čistota udržuje veľmi ťažko. No ale potom postupne vlastne, to mi jeden informátor hovoril, že jeho detko to takto zažil, proste prišiel, fakt tam nič nebolo, čisté pole. A postupne, keď to vystávali, tak vlastne už dostal aj vyššiu, vyššiu pozíciu, dostal sa na večernú školu, kde vlastne keď ju doštudoval, tak mohol ísť na technickú univerzitu. Čiže z rolníka sa postupne stal vlastne de facto inžinier a neskôr sa stal aj zástupcom nejakej tej teplárenskej jednotky. Čiže išiel sociálne, vlastne áno, pádom, išiel sociálne vyššie. áno, išiel sociálne vyššie, aj teda, čo sa týka odbornosti, profesie, aj sociálnej funkcie a sociálneho statusu. A k tomu musel zodpovedať aj teda hygiena, to, ako sa obliekal čo jedol. A, tak, a čo jedol samozrejme a tak ďalej. Takže on keď vstúpil treba do autobusu, ktorý bol špeciálne pre robotníkov, ktorých mali doviesť vlastne na závod, dokonca sa hovorilo, že tie prvé roky tam aj vlastne ponúkali uh, nejaké jedlo, pitie, hej, akože, aby ich uh, nejak uh, naviedli na tú prácu, motivovali. Uh, tak on vlastne uh, možno časom si uvedomil, hej, že aha, to sú už robotníci, ktorí pachnú takto, alebo ktorí sa takto obliekajú, ktorí sa takto prezentujú a ja už som proste niekde inde. Takže uh, určite sociálny status je tiež veľmi blízko spojený aj so zmyslovou skúsenosťou a zmyslovou seba prezentáciou. Ďalším príkladom je napríklad výskum postsocialistickej Varšavy, to robila Sliva a Rajch, kde vlastne tiež porovnávajú presne aj, ako sa mení to mesto, a ako sa mení sociálny status, že sa vlastne, hej, aj ekonomia hovoria, že sa otvárajú nožničky a tak ďalej, že, te, že vlastne sa nám e, prehlbili sociálne ekonomické rozdiely. A tam sa to prejavuje teda v tom, hej, že, že človek s vyšším statusom ide autom, ide si v tom svojom komforte, ktorý má možno navoňané ešte nejakými stromčekami alebo tak, on je navoňaný a je v tom svojom komforte. E, a na proste MHDčko autobuse idú tí, ktorí e, dnes je skôr opačne, hej, že to ekologické a, ano, a som sa povedal, že tam je ten rozdiel, že um, bežne v týchto metropolách Páriž alebo Londýn vidíte ľudí v oblekoch, ktorí cestujú metrom. Len toto je Varšava áno. a ten výskum bol 90. rokov, koncom 90. rokov. Je to je ten, ten veci, rozdiel veci, medzi tým, tým východom a západom. Áno, áno. Možno aj. Takže možno už aj tam sa to mení, že teda e MHD je ekologická doprava, ale tu vlastne ešte bolo vidieť ten rozdiel skôr toho statusu, že kto sa teda kam mm dostal. A samozrejme v tom dopravnom prostriedku zase sa kumulujú rôzne pachy hej, a niekto ich identifikuje, to nie. No a keď hovoríte o tej MHDčke, tak pri dnešných teplotách má byť až 38, tak je to naozaj taká pachová skúška alebo skúška pachovej odolnosti. Kedy my sme začali byť citliví na to, že keď idem v MHD a je tam veľa spotiných ľudí, je to naozaj nepríjemné? Kedy sa to začalo aj na Slovensku diať, že tie pachy príjemné, nepríjemné odlišovať? No ako sme si povedali, telesné pachy, hlavne čo sa týka trebárs, buď až teda tých, tých extrémnych, hej, že, že gangrena a podobne, alebo aj takých tých menej extrémnych, ako zápach nôh alebo pot vôbec, to sú ne negatívne vnímané pachy univerzálne. Dokonca bol výskum medzi deťmi, kde vlastne aj testovali, jednu metodiku, volá sa Korbel, a tam vlastne e, porovnávali české deti s námi a pýtali sa ich okrem tohto dotazníka, alebo teda štrukturované, štrukturovaného, rozhovoru ešte na otázky ohľadne každodennosti, ako oni vlastne vnímajú rôzne pachy, čo, na čo si tak spomenú, čo, čo robia tak. Tak vlastne u Namibských detí bolo časté, že sa často voňajú. Buď teda, že sa im to páči, že, že dobre voňajú, tak sa prostredovoňajú mami alebo takto, e, či sami seba no, ovoniavajú? Sami Aha. seba ovoniavajú. Aha aj na, na ulici proste, že, ale aj zároveň preverujú, či nie sú príliš spotené po hre, mm -hmm. alebo tak, aby neboli nepríjemní v, vlastne k iným ľuďom, alebo mm -hmm. že, aby to, lebo to vlastne berie sa ako urážka tiež, hej? Mm -hmm. Čiže sa tak kontrolujú. Aj preto, že tam je teda tiež vlastne teplé podnebie a uh, vlastne majú takto zaužívané. Kdežto české deti teda sa to nerobia, alebo ak, tak je to skôr spojené s kozmetikou, že, že pekný šampón príjemnej vône, hej, alebo uh, nejaká, neviem, si umýli ruky, tak si skontrolujú, hej, že čím voňajú ruky, ale že nerobia to takto každodenne a sústavne ako tie nami deti. Takže zase je to otázka e, nejaké kultúrne skúsenosti, aj nejakých e, postojov, hej, ako sa e, to vôbec berie. My napríklad... E, sme v tomto celkom, by som povedala, tolerantní, že aj keď zažijeme e, v podstate nepríjemne pachnúci ľudí, hej, e, napríklad v tej MHDčke, no nepovieme im to priamo. Hej. Nie, ako je to niečo, čo nie je priateľné, alebo nezažila som to. I keď človek som to len... by sa mohol zamyslieť nad tým, že prečo dotyčný nerešpektuje svoje okolie a ani urobi nie nie nás pre to, Áno, určite nás to znervozne. To je vlastne otázka aj prahovej hodnoty, že viete, vám to už môže byť nepríjemné a pani vedľa, ktorá je tiež v tom istom dopravnom prostriedku, to nepríjemné ešte nemusí byť, alebo to vôbec nevníma, alebo teraz počúva hudbu a je zameraná treba dokonca na iný zmysel alebo premyšľa o niečom inom. A takže, takže je to aj otázka prahovej e, hodnoty toho, ako vy je, ako jednotlivec vnímate tie pachy. Hej? A potom vlastne áno, že či je to negatívne, nie. Toto je telesný pach, takže je to pravdepodobne skôr negatívne. A e, čo s tým robiť? E, zase je to akoby otázka aj toho, že vy si to už spájate s tým konštruktom sociálneho statusu. Alebo možno nejakej toho správania, že to je urážlivé, že ako to, že sa treba... Nevhodné. Mm -hmm. hej, že, že ako to je možné, že vlastne vošiel na doverejného priestoru človek, ktorý treba sa neosprchoval, alebo nebráni... nebráni tomu nepríjemnému zápachu. Čiže e, je to, tam je už strašne veľa mm -hmm. tiež takých tých vrstiev, ktoré sú spojené vlastne absolútne nespachmi, ale práve, že so sociálnym prijatím, neprijatím, identifikáciou, afiliáciou, hej, že ku komu patrím, ku komu nechcem patriť. Takže to má zase ďalšie aspekty. A máme my teraz ten náš čuch iný ako pred 100 alebo 200 rokmi? Vnímame iné pachy, iné vône, že neviem, pred 100 rokmi možno viac dominoval, neviem, ten poľnohospodársky nejaký pach ako ja neviem, hnoj a podobne. A teraz viac vnímame tie arómy, ktoré sú umelé, teda napríklad parfémy na podobne, no. a podobne. Ako to je? Viete, uh, tieto, tieto uh, záležitosti sa nedajú vlastne preskúmať mm, správne v tom zmysle, že my nemáme dáta spred 100 rokov ohľadne vlastne, mm -hmm. uh, by som povedala, merateľné hodnoty. Hej? Máme, uh, môžeme vyčítať z rôznych zdrojov uh, praktiky, pravdepodobne, čo vlastne je aj predmetom antropológ, že buď teda si pozrieme reprezentácie tých pachov, alebo praktiky, uh, buď to každodenné, ale aj symbolické praktiky, ktoré sú spojené s pachmi. Uh, napríklad bylinky, hej, a ich spracovanie, ich využitie na, na, teda v rituáloch, alebo inak. Um, Takže ja, ja neviem vlastne toto presne povedať. Vieme od prírodných vedcov, tak globále, univerzálne, čo sa týka ľudstva, že olfakcia vlastne medzi zmyslami, napríklad oproti zraku a aj oproti kognícii, išla do úzadia počas evolúcie. My nemáme až tak dobre vyvinutý čuch ako niektoré iné druhy. To ale neznamená, že sa na ne nespoliehame a že keď aby sme stratili na čas čuch, čo sa mnohým teraz stalo počas covidu, že by to nemalo nejakých vplyv na kvalitu života. Má to vplyv. Áno, tí ľudia to hovorili ano. vo vzťahu aj k jedlu, ale aj ako keby taká plitkosť tej orientácii. Mm -hmm, ja som napríklad tak. tiež na chvíľu ten čuch stratila a mala som pocit, že my v tom priestore priestore, to je zvláštne niečo chýba. Ako keby sa mi sploštilo to vnímanie troška. Že to je veľmi zvláštne. To je výborné, že ste toto zažili a vlastne Aha. to viete takto sprostredkovať. Určite, áno. Toto vlastne sa hovorí. Aj keď na jednej strane vlastne strata čuchu, dočasná alebo špecifická, akoby, že si nevšímate nejaký pak, ani ho neviete identifikovať, je vlastne bežná vec u jedincov. Úplne bežná. Ale to, že vlastne e, práve keď ho nemáme alebo ho máme nedostatok, tak vidíme vlastne tú patológiu, že áno poliehame sa na ňo. Možno nie až tak ako na zrák, ale spoliehame. A keď je to nejaký mix, možno niečoho, čo by som ani nepovedala, že toto je vôňa, toto je zápach, zkrátka niečo neutrálne mm -hmm. okolo. Ale Samozrejme, Áno, môže to byť nás to. vyslovene neutrálne, vytvára to ten kontext. No a vytvára to aj kontrol. Napríklad môžu byť situácie, napríklad požiar, varenie alebo niečo, kde proste bez toho čuchu vlastne strácam kontrolu, tak je to vlastne tiež otázka života a smrti niekedy. Druhá vec je ten extrém, keď máte vlastne príliš veľa vnemov pachových, tak vtedy vlastne môžete priamo to vlastne ovplyvňuje vašu náladu. Hej? Môžete byť hneď podraždená alebo jednoducho cítiť sa nepríjemne pri, pri veľkých koncentráciách, hoci aj príjemného parfému. Uh, nemusí to byť hneď nejaký negatívny, alebo negatívne vnímaný pach. Ale ak sa vrátime vlastne aj k tej histórii aj u nás um, a to je vlastne práve tá otázka, že či sa teda pachy nejak stratili z nášho života tak vlastne Jenner a Korbin, historici hovoria, dá sa vlastne skôr ako o európskej, európskej kultúrnej histórii pachov, nie teda vyslovene Slovensko, ale hovoria o tom, že naozaj vznikla si akoby ako projekt dokonca taká kampaň, že zbáme sa vlastne pachov niektorých. Čiže ako sme si aj povedali, ten pod, alebo toto hej, že, že stránime sa toho, musíme sa nabaliť rôznymi inými vrstvami parfému. Alebo Neviem, šampónu a tak ďalej, aby sme sa vlastne oddelili od toho telesného, ktoré mimochodom napríklad aj psychoanalytici ako Sigmund Freud pripisovali práve nejaké animalite, hej, dokonca ne, a vlastne v jeho, jeho teórii análnej fáze vývoja človeka. Takže a potom samozrejme zo so sexualitou spojené, ktorá sa potláča. To už je akoby iná teória, ale ako súvisí to v tom, že potláčame vlastne pachy, ktoré sú nepríjemné, alebo ktoré sú nejaké radikálne a zároveň ale prichádzali nové pachy. Však s industrializáciou samozrejme si spomenúme napríklad na Ružomberok. Ja som teda ešte v 80 rokoch prechádzala mestom a bolo cítiť, aj v 90 bolo cítiť mesto Stále vlastne takú áno, industriou. Áno. Čiže to boli asi nové pachy. Hej? Takže skôr je otázka toho, ako sa diferencovali, identifikácie naše a kategorizácie týchto pachových vnemov. Či sa zmenila naša schopnosť niektoré identifikovať niektoré nie, pravdepodobne áno, pretože výskumy ukazujú, dnešné aktuálne, že e, sam fakt, e, ako som už spomínala na začiatku, akým pachom sa vystavujete, e, je dôležitý na to, aby ste vôbec boli schopní... Mať určité vedomie, určitú vedomosť o tom, že ten pach existuje, viete ho vyčleniť z radu iných pachov, viete ho identifikovať a dokonca ho viete pomenovať. A to je práve spojené s tým slovníkom, o ktorom som spomínala. Čiže možno na úrovni vnemu my ho vieme e, odlišiť, nejaký konkrétny pach. Ale už ho nevieme pomenovať. Aj to sa mm -hmm. možno stalo. Hej, to by zase lingvisti povedali, odborníci na slovenský jazyk, že či sa niečo také stalo. Prípadne to porovnať s maďarským jazykom. Hej, to by bol tiež veľmi, veľmi zaujímavý výskum. No a keď sa bavíme o tej minulosti, že je to ťažké porovnávať, tým, že vlastne teraz používame hygienické prostriedky, mydla, šampóny, parfémy, tí partnery, ktorých si v živote vyberáme, vonali by nám aj pred 100 rokmi, alebo viac sme už teraz motivovaní vizuálne napríklad? No vlastne tu zase hrá úlohu tiež zase aj stále biológia, napríklad hormóny, menštruačný cyklus u žien a tak ďalej. Podobné výskumy robí Jan Havlíček v Národnom ústave duševného zdravia v Čechách so svojím kolektívom a vlastne oni zistili, že Samozrejme, robili to už jen, ktoré nepoužívajú antikoncepciu hormonálnu, lebo to má obrovský vplyv. Takže zistovali, aký má vplyv menštruačný cyklus na telesný pách ženy a ako to vlastne potom má vplyv na jej príťažlivosť subjektívne vnímanú mužmi. A samozrejme, potvrdilo sa, že vo fáze ovulácie je najpríťažlivejšia a ďalší výskum vlastne robili uh, na výzoru, áno, že iba na základe nejakých áno. pachov. Mhm. Áno. Alebo tá istá žena, vlastne, že pre rôznych mužov bola, keď, keď ju vlastne sledovali v tých rôznych cykloch, teda ten pach, to myslím, že zobrali spod pazušia, uh, tak vlastne zistili, že práve v tej fáze uh, ovulačnej, fertilnej je vlastne najpríťažlivejšia. No a potom vlastne robili aj opačný výskum, že k ktorí muži ju priťahujú, tak práve v tej fáze ovulácie ženu priťahujú naozaj, no, priťahuje dominantná maskulinita. Uh -huh. A to hlavne tie, ktoré sú v stálom vzťahu, nie tie, ktoré boli single, uh -huh. ktoré nemali stáleho partnera. Čiže ako na jednej strane sa hovorí, že sú to stereotypy, ale tu v tomto konkrétnom výskume sa vlastne toto potvrdilo. Hej, že uh, uh, tam teda hra, to je prírodná veda, hej, ale čo sa na to nábali sociálne a kultúrne, hej? napríklad aj tá, akože dominantná maskulinita sa predsa kultúrne môže prijavovať rôzne, hej, v, niektorej, v niektorom kultúrnom spoločenstve, eh, drahým autom, v inom kultúrnom spoločenstve tým, že ten muž dokáže sám postaviť dom alebo uloviť nejaké zviera. Čiže aj to je vlastne no ale, v kultúrne. Hej, ale už... ten podľa toho pachu, ak toho muža nevidíte, by ste to vlastne nemali vedieť. Čiže môže sa stať, že to nebude ten muž s tým drahým autom a budete prekvapená, áno. že je to niekto, kto by áno, sa vám možno sa na prvý pohľad ani nepáčil. Presne áno. tak, tam sa potom bijú tieto rôzne <laughs> charakteristiky a aspekty. E, skôr vlastne ide o to, že možno aj tá naša snaha sa tých pachov zbaviť, je v niektorých situáciách asi márna a že, mm -hmm. že možno, možno si nas to nájde. ten biologický <laughs> aspekt tam je v danom prípade silnejší, aj keď zase to, to vnímanie pachov je subjektívne. A vedie ku konštruktom, ktoré sú kultúrne podmienené. Čiže potom už zabudnem na ten pách, alebo vidím teda to auto a poviem si, že no a čo, že teda nie je úplne voňavý, ale má teda to auto. To hovorím samozrejme zveličenia, ale povedzme, že ma do toho tlačí nejaká moja rodina alebo nejaká spoločnosť, že toto potrebuješ, toto je pre teba no, dobré. Pravdepodobne v tomto smere je mm -hmm. treba urobiť viac výskumov. Mm -hmm. A určite aj ďalšie sú aj zda, uh, urobené a pokračujú. Um, myslím si, že je dôležité napríklad ešte uh, zakomponovať do toho tú, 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 to, ako tiež univerzálne de facto pravidlo, že uh, platí to teda vlastne pre ľudí všeobecne, aj keď je to zase kultúrne podmienené, a to je, že pachy sa nám spájajú s emóciami a, a teda aj so spomienkami. A my vlastne vieme vyvolať olfaktickú pamäť v ktoromkoľvek fáze života. Čiže ak ste napríklad v detstve zažili nejaký strašne príjemný zážitok a bol spojený s touto vôňou a teraz ten partner vám ju vyvolá znova, hej, tak jasné, že bude pre vás príťažlivý napríklad. Hej. Mm -hmm. Čiže, a môže to byť všetko podvedome, neuvedomené. E, takže toto to, to, to je vlastne tiež taká, taká vec, ktorá sa musí brať do úvahy. A e, určite e, aj vôbec spomienky, pamäť, to je tiež obrovská, obrovská oblast oblasť vlastne olfaktického výskumu. No, keď ste spomínali ten ružomberok, tak pred desiatimi rokmi Kate McLean urobila takú maku, mapu pachov mesta Glasgow. Vychádzalo tam najviac, že to je metro, ale napríklad aj mokrý mach. Ten rúžomberok asi väčšina z nás spozná, keď ním prechádza, ale odliadnúc od toho, že je to naozaj nejaká tá typická vôňa pre ten rúžomberok, keby som dlhé roky žila mimo svojho rodného mesta, potom by ma tam niekto zaviezol so zaviazanými očami, posadil by ma na hlavné námestie, vedela by som spoznať, že toto je to moje rodné mesto podľa nejakých vôni? Toto sa netrúfnem vlastne povedať, hej, že, že vedecky nejak alebo presne. Stalo by to za skúšku, vlastne taký, ako by som bola induktívny výskum. Každopádne, ja som si tie mapy pozerala, ona ich skutočne rozvinula za posledné roky, robila aj Singapur, mm -hmm. dokonca robila aj krásne veci, že mesto a v rôznych fázach dňa. A má vlastne olfaktické mapy na, na rôznu časť dňa a e, dizajnovo je to naozaj krásne, čiže to aj predáva vlastne ako obrázky a na, napríklad mala tam aj také akoby výroky zo svojich štúdí a jeden ten výrok bol, že e, čo sa zná že no to je polopate, také jasné hej, ale takéto robíte ten výskum tak nemusíte to hneď vedieť a ona zistila, že proste tých najviac pachov sa sústreduje práve na, na rohoch ulic hej, street corners, mm -hmm. čiže pravdepodobne e, toto myslím, že sa týka buď Singapuru alebo Glasgow, ale proste, že e, neviem či u nás je to teda zvykom že hlavne tie bufety alebo tak že by boli na rohoch nemusí to tak byť hej väčšinou to máme tuším pri zastávkach autobusových alebo stanici a podobne mm. uh, takže Naša mapa Bratislavy, to je ináč krásna idea, mohli by sme toto urobiť. No, vidíte, <laughs> <ma tu chodnúť. laughs> verejný verejne prospešný projekt. Uh, tak určite uh, veľmi olfaktická bude naša hlavná železničná stanica. To o, tom to, o tom je veľa aj verbálnych reprezentácií, uh, ľudia to spoznajú hneď. Takže možno keď uh, prídete na takéto miesto, uh, veľmi špecifické. A spája sa to zase z nejaké spomienky, aj e, zmyslové, ale aj to, že ste tam, ja neviem, odprevádzali svoju najlepšiu kamarátku, alebo ste zabudli kufor, alebo niečo, tak určite sa vám to vybaví. Takže v tomto zmysle mysle, myslím si, že tá spomienka sa dá vyvolať. Neviem, či sa dá spoznať celé mesto ale určite áno. A určite aj naši poslucháči a diváci majú svoje skúsenosti z rôznych miest, že keď prišli, je to otázka samozrejme aj vegetácie, podnebia a tak ďalej, ale keď prišli do iného mesta, úplne do inej krajiny, že vlastne prvé, čo ich ohúrilo doslova, bolo to, to sa aj tak píše, že útok zmyslov, tak bolo práve to, že veľa vizuálnych podnetov, na ktoré nie sú zvyknutí, hej, že ja neviem, bomba je kalgata, tak ďalej, kalgata. alebo zvuky, hej, úplne iné zvuky. Áno, je to automobilová doprava, nejaké skútry a tak ďalej, ale zase úplne niečo iné, hej, kriky pokrikujú obchodníci, ľudia medzi sebou a tak ďalej. Potom pachy, samozrejme, eh, exotické ovocie, iný druh mesa, inak iná pripravovaná, iná teplota. Iná Čiže eh, možno eh, cestovatelia, zase takí skúsenejší by povedali, že áno, už majú takú svoju mentálnu, kognitívnu olfaktickú mapu v sebe alebo teda senzorickú, že tam zakomponuje aj iné zmysly, hlavne teda zvuk asi a, a zrak. A že, že, už vlastne, keď niekam idú po druhýkrát, po tretíkrát, takže už si pamätajú, že aha, to tam asi bude takto. Takže určite v tomto zmysle tá zmyslová skúsenosť je strašne, strašne dôležitá a Uh, určuje, určuje nám aj to miesto. Ako sme vraveli, aj orientáciu v priestore. A potom je tu ešte taká dôležitá vec, hlavne pre pachy. Uh, pachy nám vedia vlastne určiť hranicu. One sa aj tak používajú, práve preto sa pachy používajú. Čo je bezpečné, čo je nebezpečné? Aj vzmysle? to samozrejme, ale aj uh, toto je jedna situácia a teraz prechádzame do druhej. Napríklad v rituále. Hej? Prečo sú vlastne tie rôzne kadidlá mm -hmm. v kostoloch? Ako jedna Že to vec je to ten špeciálny moment? Áno. Áno, áno. Čiže to, toto je vymedzenie, toto je prach. Môže byť teda aj fyzicky, hej, že prach domu, alebo prach kostola, alebo nejakej svetine. A je to aj prach, vymedzenie, hranica tej ši situácie. Toto si ty pred rituálom, teraz prechádzaš rituálom, toto si po rituálu. Už si hej. iný človek. Už si iný človek, hlavne teda práve prechodové rituály, ako podľa Van Genepa, čiže treba u nás je to svadba. Hej? Mm -hmm. Často bolo spojené aj s kúpeľom dievčatia a podobne, čiže zase tam určite zohrávalo úlohu aj, aj zmysly. No mne by sa tá mapa Pachova Bratislavy celkom páčila, a možno aj iných miest, je to veľmi dobrý nápad. <laughs> ja vám ďakujem za to, že ste prišli a že sme sa o týchto veciach mohli porozprávať aj v týchto horúčavách. Ja ďakujem veľmi pekne, tak nech vám to vonia. <laughs>